že je o 5 minút 3/4 na 3. Ideme asi od druhej, od Danubiany. Prešli sme asi 40 minút starým Dunajom a odbočili sme teraz do tohto už ramena, ktoré jedno prvé napája maďarské ramena. Sme na maďarskej strane. Vlastne oboplávame, naľavo máme Diabolský ostrov. O 3 minúty 3 vplávali sme takým úzkým protiprúdom do vlastne tuto ďalej je to Diabolské jazero, ale nebudeme teraz to ďalej preskúmovať, aj tak sa nedá kúpať. To maďarské nejaké také cestovky alebo čo tu plno rôznych oných vozia. Takže je 3:45, po hodine aj 4, zhruba máme prestávku. Oboplávali sme Rdosiget, Diabolský ostrov. Teraz sa budeme plaviť takým zasa širším kanálom. Toto je prvý prítok zo starého Dunaja, pôjdeme širším a smerom k Vadvískamp pri Dunakility. No, škaredá obloha. O 5 minút 4, blížime sa k tomu Vadvískampu už myslím. Tam to je asi 11 km sme prešli za tie 2 hodiny. Takže zatiaľ neprší. Už počuť, že tam je živšie. Toto je vlastne most, ktorým sa ďalej potom dá prísť k tej nedokončenej hati Dunakility. Je 5:30, o 3 minúty, prenesli sme z maďarských ramien teda do zasa starého koryta Dunaja. Tu sme teraz pri takom štrkovom ostrovčeku. Niekde taký nejaký kilometr alebo čo dolu, tam budeme prenášať zase do slovenských ramien. Tri štvrte na 6 preniesli sme zo starého koryta do slovenských ramien. Bolo to trocha bahnisté, trocha cez poraz, Rihlavu, ale už sme pri ramene. Takže sme pri, tuším, dolnej Vojčavskej alebo aké hati. Umelo vytvorené, tam sme niekde v strede prešli. No už ideme k Šulianskému jazeru.